Milí spoluobčania, Lučenec, Veľký Krtíš, Núšťa, Tisovec, Klenovec získali v predchádzajúcom volebnom období od vlády, ministerstiev, VUC a z rôznych fondov stovky miliónov na priemyselné parky, sociálne podniky, bazény, ihriská. Rimavskú Sobotu s prevahou poslancov Smeru v tomto mestskom parlamente spomínaný bohatý tok investícií obišiel. Obišiel aj napriek tomu, že k tomuto účelu mala samospráva dosadeného smeráckého, drahého viceprimátora. Verím však tomu, že sa mi s vašou podporou a pomocou podarí túto situáciu zmeniť aj bez drahého viceprimátora. Moja absolútna integrácia vo významných stranických štruktúrach SDK a UDS by v prípade môjho zvolenia bola obrovskou výhodou. Vážení spoluobčania, sila primátora nestojí na počte slov, ale na stave mesta po volebnom období. Vezmite do úvahy ten dnešný stav a rozhodnite sa pre najlepšie riešenie pre naše mesto. Ja neponúkam žiadne sľuby, ale vytvorenie reálnych podmienok pre realizáciu hlavných priorít mesta. A to rast zamestnanosti, rozvoj podnikania, silný lobbying v oblasti dopravnej infraštruktúry, podporu cestovného ruchu, otvorenie mesta mladým. Nemôžem v tomto okamihu nespomenúť asi môj najobľúbenejší Exupéryho citát, ktorý sa teraz hodí pre túto situáciu ako uriatý. Sú veci nevyhnutné a podstatné. Nevyhnutné sú schody a podstatný je chrám. Koniec citátu. Áno, chrámu vedú schody. Tými sú hlavné priority. Chrámom je však lepšia kvalita života nás všetkých. Nielen pre nás, ale najmä pre moje deti, vaše deti a ich deti. Viete, ja si naozaj myslím, že čudnému šafáreniu od školy na Družstevnej, vysoké zadlženie, až napríklad po zvláštne výberové konania, už bolo dosť. Teším sa na spoluprácu s vami. Spolu to dokážeme.